No, počkaj, nie to zabúkaj si na pohárek. Môžeš? Miloš Páka, Óda na Index. Začína sa birthday party, opäť budú ľudia platiť. Rýchle kola a strandy kopec, zase niekto dogrcá nakoniec. Po Indexe Devilsy, jak by sa tam dostali, neví nič. Vlčo spíva, Bríska kričí, chalani, ja som za takej piči. Páka sa nám rozbehol, znova jak taký vol. Neskôr na parkete pozoruje, ako sa ženám snúčia. Maťo Vlčí nadáva, rýchle kola nezvláda. Potom sa stále čuduje, že v Devilse stagnuje. Vidím ženy, Maťa volám, Páka, si blázne, však ja ani euro nemám. Robo zasa nebrzdí, chlapec sa nám opustí. V Devilse moment náhodný a z úsmevu je ksicht bezradný. Hlava dole, stále kvičí, zase je to celé v piči. Ľubo mokrý, čo už s nimi? Radšej budú v Mexiku postávať, ak také dve nisimy. Senčo, Selco, to sa ťažko hodnotí. Sú to dvaja veľkí kamaráti. Masa som chcel tiež spomenúť, ale ten si chodí radšej zasunúť. Z mojej dielne ďalšia primitívna básnička, tak stoj mi dlho, malá páčička. Dajte mi za jeden! Robo zaslúžiť si. Maro, sorry.